Jo, učiteľia som dať nás tam pri dnešnom koncerte a dneska to bude Metallica koncert v sobotu o 8. večer. Som zvedavý na to, ako to bude vyzerať a že či tu budú vôbec dobré pesničky. Snad dali sme si s Fifom víkendov, takže pozdrav do videa, čau. Jo, čau, čau. Je to kámo nejaké náhlas. Máš 260 FPS díva? Hej. What? Nie, auta. Ty kokos, kamo, hej, to vyzerá dobre, v starom Trabante idú. Čo ti dáva? Wait. Počkať, my tu máme akože ísť. Počkaj, ja som nečakal, že my budeme pretekať, no dobre, tak poďme si pretekať. Ja mám brutálne auto. Ja mám moje obľúbené. Adidas. Sportiak. Jo, pridali nám do Rocket Racingu questy na sportiaky. Takže... Tak. Kámo, to vyzerá mega. Kámo. Ešte tá hudba. Ja som to trošku pofailoval. Akože moc nemám rád. Akože Rocket Racing za mňa není až taký dobrý, ale zase občas si ho aj ja zahrám. Prečo nie? Ja som išiel do opačnej strany, brácho. Ups. Kámo, to sú fakt preteky a popri tom hudba. Ja by som najradšej do toho akože nekecal. Krásu, kam letíme. Haló? Kámo, to vyzerá dobre. Kámo, no way. Jo. Jo. Hodně dobrý. Yes. Mňa svrbí noha. To není dobre, čo? Kámo. To vyzerá. Čo sa stalo? Ups. Houston, máme problém. A my možno máme aj nejaký malý event. No, niečo také. My tu máme jumpovať ako... Pamätáš si na Kid Laroyov koncert? Tam sme tiež takto museli ísť niekam. Pred príšerou. Čo keď aj teraz utekáme pred príšerou. Jo a presne, hej, tiež sme sa takto hore vyniesli. Hodne dobrý. Zvoní, bacha. Jo. Au, to bolo tesné. My to úplne dodžujeme, brácho. Ale s typkami sa tak trošku lagujem. Hodne dobrý, kámo. Ja som hneď za tebou, skoro ma to pretočilo. Wow. Kam ideme? Nice. Ja som padol. Ja nie, dobrý. Skoro ma shodil ten zvon. Dobrý, ideme dál. Ideme dál. Toto je only up, kámo, tomu ver. To je only down, brácho. Asi tak nejak. Naposledy to... Mňa strašne svrbí noha. Nie, ja som padol pred koncom. Poď, hop. Hop, čip, rip. Nice. A čau. Ej, dovidím. Musíme skočiť, poď. Prosím. Nice. Ideme. Ja som to cucne. Čierna diera. Ej, wow. Hodne dobrý. To je lepšie než Kidler. To teda. Je tu celá skupina, toto bol iba jeden spevák. Nejdeme len nejakého spívania. My budeme musieť hrať tie noty, nie? Nie grindy. Grind the lightning. Kamu, my sa máme uhýbať podľa mňa. Hustý, kámo. Oh my god, kámo, to vyzerá mega dobre. Že?
To nedá, kámo. Máš to pobyt? Master! Kámo, já si to úplně užívám. Haló? Destroy the masters. Oh my My máme zabitú príšeru. master of puppets. Aj do prdele. To nevyzerá veľmi pekne. No, tak to sme No tak to jsme v prdeli. To nedáme moc rýchlo. do tej ruky, Donky uberaj. Donky. do tých rúk. Nice one. Hodne dobrý. Do hlavy. Nezabilo. Že by sme ju mali. Ešte ruka. Dobrý, ešte tá druhá ruka. Hodne dobrý. Ešte hlava. Ježiš. Kámo, Uberaj. Voda mi dobre ruky. Voda mi dobre. bon appetit. Nažer se nábojov. Čo? Master. Nice square. Let's go, kámo. Jo. Že dní koniec? Nie, ešte nie, to bolo veľmi krátke. Fakt nie. Sme na koncerte. Poďte ty oným. Tuto spodok. Tu máme sa jumpnúť tam do stredu, podľa mňa. Jo. První čas. Nazdar. Skáčeš. Kamo, aj to vyzerá mega dobre. Tak poďte, hrajte. Zatiaľ. Asi aj koniec, ne? Nice. Jo. To auto. Ja môžem ísť do autíčka. Ja baradu. A ja nemôžem. Jak to? Musíš ísť do toho posledného zadného sedadla. Ale že to nejde. Tak ja vystupujem, chlapi. Ale v pohode mapa, benzínka taká ich. Tam majú niečo zariadené. Tak má Pavel ako pekne sa s tým pohľadal tie games. Hej. Aj dobrý koncert, kámo, akože. Toto hodnotím akože 10 z 10. Nečakal som, že do toho zapoja aj Rocket Racing a takéto. V pohode mapa, akože fakt. You rock, metallic love. You. Nice. Nice, Yes. Jo. hodnotím tak 10 z 10. A jo, 10 z 10 za mňa. Sice kreatív mapa mohli urobiť aj na tom ostrove, akože je taký koncert v Battle Royale, ale asi je toto lepšie za mňa. Takže dúfam, že sa vám páčilo toto videjko. Ak áno, budem rád za like, odber. A my sa vidíme pri ďalšom videjku a to ďalšie videjko bude nový mod Reload. Čiže je to stará chapter 1 OG mapa, ktorá nám zase pribudla. Takže zatiaľ čaute. Čus.